Čau, vítajte z nás tam ďalšie videa série Bravo Stars a toto video je o tom, že si preskúšame každého brawlera, ktorého tu máme. Takže, hej, neviem, či toto video bude dlhé, ale keď hej, no tak musím sa fakt ponáhľať. S každým dám jedno kolo a uvidíme. Takže dáme 40 kôl, to je dosť. OK. Neviem. Uvidíme, ako to budeme stíhať, keď každé kolo bude... Ne. Internet, please. Poda? Nie. Poda? Nie. Poda? Nie. Poda? Nie. Poda? Nie. Dobre. Hej, ale... Hej... Keď sa mi reálne bude lakovať internet. Nie, je po mne. What? Ja som mal 41 HP. Nie. No, to sú nubáci. Ale OK. Ja poviem. Takže prehrávame jedno kolo, ale nevadí. Môžeme ísť aj ďalšie. A teraz som dotryhardil God jednotku, čo je docela dobré. Mal som mytický starter, čo mi padalo iba MC Mandy, čo ako... Podľa mňa to je 29 kilový skin, ale... Čo už sa dá robiť? Ne. Nerobí. Ne. Takže táto je úplne zlá. Shelly je úplne hrozná. Teraz sme na Nitu. Kde mám Gamber Nitu. Je to docela dobré. Mal som epický start drop. V tom mi padol... jak sa poviem... Tento pin na Nitu. Tento. A... Ako to čo robia? Nech nerobí. Jem si sem. Au. Hej, keď reálne to je bot, no tak... No tak som nubák. Ale keď to je reálne, že hráč, no tak to je normálne. Čus. Ok, dali sme kolom, prvé len. A ďakujem za 200 odberateľov. Fakt si toho vážim, ďakujem. A potom ďakujem aj za jeden short, kde som mal. Ja mám asi teraz 21 000 sliadnutí a 500, viac než 550 lajkov, takže fakt ďakujem. Nie. OK. Ratatatata, o nie. Ratatatata. Nie. Omen. Ne. OK. Ne. OK. Ne. OK. Dobre. Ne. Ne. OK. Už ma fakt, že štve. Toto musím dať. Tak. To by mohlo byť dobré. Dali sme to. Takže Nita je docela dobrá. Ale budete to mať zrýchlené, pretože to bude hrozne dlho trvať. To bude trvať tak pol hodinu. To normálne dáme, takže trošku to budete mať zrýchlené, nie úplne zase až moc, takže čus. OK, tak to bolo iba 30 sekundový. Ten.
ako, takže to bolo dosť rýchle, ale teraz to zrýchlim. Neviem, ja si budem tu na len rozu, rérky celé už poka, rozu, budem ešte tento riadok, pretože reálne ja na to nemám. Ja to reálne nemám robiť úplne v všetkých brawleroch. Ja som robil asi 6, teraz som robil 7 a skoro furt som prehral. Všem spokojom, som zvedavý, že či to dám. Ako keď mám povedať pravdu, tak som si aj myslel, že spokojom prehrám. Teraz idem s Rózou. S Rózou a poviem potom len s Jessinou. Takže idem na to, radši. Ako, bolo to ako, že vyhral som, hej. Takže bolo to ako dobré. Teraz idem s Jessinou s poslednou brawlerkou, ktorou normálne idem hrať. Takže všetky rérky už som preskúšal, ktoré mám, takže to sú aj všetky séry. Takže a idem na to. Som zvedavý, že ako to dopadne, ale asi zle. Yes! Počkaj, aha. Ja som sa tešil z toho, že sme prehrali.
Prepáčte, že trošku možno neviem čo, ale čaká sa mi, takže prepáčte. OK. OK. Aha, ešte tento round. OK, tak to je dobré. Nedal aj prča. Prepačte. Ale čaká sa mi. O nie. Poď. Nie. Rýchlo. Bum. Prepačte. Ale vyhrali sme, takže toto by bolo koniec tohto videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Uvidíme sa pri ďalšom videu. A stiaľ čus.